Ja som sa späť. Dneska budeme hrať Fortnite, akože na plejku. Tu máme plejko. Takže vlastne ja to dám sem, keď neviem prečo. Plejko sa vyplo. Prepáčte, len troška to majú nastali problémy. Dobre, takže nastal problém teraz, akože že nebola zapnutá telka. Ako bola zapnutá, ale teraz to vyplo, takže zapneme plejko. Zapína sa plejko, nebudeme hrať FIFU, to až na budúcim video. Takže nebudem to okacávať, ja to dám sem, lebo budem tam sedieť, vidíte tam. Dobre, tak čaute. Dobre, takže ovládač mám tam, takže vlastne mám to teraz. A keď ma tu vidíte, no tak je to super. Dobre, teraz vám ukážem ako keby skrytné miestečka. OK, ja som ako keby taký robot. No a ja vlastne si vyberám nejakú hru, ktorú pôjdem hrať. A to je nejaký taký červená mapa, sa tomu vraví. A kmecová. Ešte raz toto. Nebudeš tak hrávať v škole, akože som ten babušik, no tak ťa zabijem asi. Dobre, to je ničenie. OK, peňažky sme dostali. Mám na Fortnite prvé miesto. Samozrejme si môžeš kupovať, aj keď neviem, čo si môžeš kupovať, ale môžeš si kupovať asi. Dobre, toto akože asi môžem preskočiť. Že akože teraz budem letať s takýmto pidi robotom. Dole. OK, máme to. Sme tu. Potom na konci vám môžem ukázať toho pidi robotíka. A vlastne teraz sme tu. A musím prekonať tú mapu. Keď ju neprekonám, tak sa asi to troška zblázním. Hop. To nič nebolo, počkáme tu, kým toto. No teraz mám vlastne čas, no takže vám môžem ukázať toho robotíka. Takže robotík vyzerá takto. A tu máme ovládač. Keď podsuniem to tlačítko dopredu, ide dopredu. Teraz vám môžem ukázať, ako padol. Hej, on nechce spadnúť. Dobre, toto bude kmecová, dobre? Toto je Mia kmecová, teraz tu spraví. Dobre, takže ja ešte budem hrať. Takže toto je mapa červená. Takže mi je to jedno. A kmecová, ty si ten pán Buch v čítanke. OK, zoberieme takto peňažky. Chcej sem pes môj. Aj keď on vlastne nič nerobí, lebo to je klobasa. Dobre, ale nechápem na tom to, že akože keď dokončíš nejakú fáziu asi najbližšie k tej mape, no tak akože ti to ide úplne od začiatku, takže je to vlastne ako keby také sprostosť. Jak povedal môj tatínko, sprostosť. A to som ja mala vraviť, lebo asi si kúkne toto videjko. No to je úplne jedno. To je také ako keby, že ty spravíš jednu chybičku a už je to akože pokašľané. To máme ako keby na diktátoch v škole. Dobre. OK, takže slajmika tuto vyspehujeme. OK, sme rovno tu, je to skvelý pocit, akože vážne skvelý. Som preskočila jedno. Ty ma nechaj. Jo! Kámo, dali sme to, 2 chybičky, 3 chybičky som dala. A teraz neviem, či to bude konec, ale asi hej. A počkaj, ja idem do rakety. Čo to mi nikto nepovedal? Prepáčte, ja som nechcela vraviť to. Nepovedal, ale nepovedal. Lebo toto je čo? Hello?
Vy? Nemajú mať také oči. To vyzerá zle. OK, takže čo tu máme robiť vlastne? Toto majú také zahromaždené. Ako som spadla. Toto mal byť koniec mapy. Nový artefakt máme, tak to vám ukážem. To sa mi mega páči. Takže nový artefakt. Vypadá takto. Teraz som položil odlovač, takže tak to vyzerá. Krása. Dobre, takže nový artefakt som vám ukázala, ktorý som získala. Dobre, takže to je vlastne skvelé. Teraz neviem, čo mám vlastne robiť, lebo už som to všetko dokončila. Aj keď vlastne je možné, že aj nie, ale potom neviem akože čo robiť. Kámo, vážne? A jak to, že som si toho nevšimla? To mi povedzte. Ja si všetko všímam, a to hlavne na plejku. A ako nechápem tomu, že na Fortnite sa musí jedna aktualizácia sťažovať až, čo ja viem, koľko hodín? Treba 24? Toto nám docela nevyšlo. To je úplne jedno. Takže ideme hopi, peňažky. Peňažky, poďte ku maminke. Dobre, peňažky posluchli. Ne! Váž, ja som si išla pre peniaze a mňa to dalo zase na ten výťah, takže docela taký. Poď sa ku mne. Okay. Jo, dali sme to, ten asi je najhorší, ten, čo dáva elektrinu. Hej, toto malo byť už koniec. Koľko toho? Hej, ja som už na konci rakety. A teraz mám ukážať, čo robiť toto. Dálnice z SBS-ka? Či čo tam je SBS? Si robia srandu. Vážne akože, ja som tam spadla a normálne to preto presunulo na začiatok. Takže. Nechcem. Ja som mala byť už dávno hore. OK, takže sa kúkame teraz, ako ideme z autobusu. Tak nie z autobusu, takého že výťahu. Prepáč, že ja vám neukazujem, jak hrám, lebo neviem, jak by som vám to ukázala. Je to popravde také rozmiechané. No a vlastne to nebolo tak ťažké. Čo mám teraz robiť? Čo mám teraz robiť, mi vysvetlite. Čo mám teraz robiť? Čo mám spraviť? Ľudí dole? Či čo? Jaj, tam som mala to zatrieť. Nie, toto ne. Jaj, toto som to ešte nemala. Ja som si myslela, že to bude opica, dobre? Ne takto. Áno, teraz sme vynechali peňažky. A ja nenechávam peňažky. Ne. Ty poď sem, nie. Tam je peňažok veľký. No tak, chápame. Kmencová, pamätáš si? Kde sú moje švédske stoly? Sorry, že natáčam teraz video o švédskych stolách, lebo teraz Fortnite je na akože prvom. Hej. Teraz prepáčte, že takto rozprávam, lebo to je také teraz ťažké. Hej. Ani peňažky nenechám. Je už proste tak. Jau. Au. Čo je teraz?
Ojaj, prepáčte, ja som ticho. Sorry. No. Sakra. Sorry, že teraz učím. Za chvíľku ako 15 minút videjko to ešte som nemala. Takže keď teraz je 11 presne minút, točím to videjko. Takže OK. No. Jo. Ne. To si robíte akože vážne srandu. Tam som došla. A vy nič z toho, nič. Nie ste dační ani za to, čo som spravila. To ako je už drzosť. OK, toto je docela cool. A asi som dokončila level. OK, jak tam mám ísť? Jo! Počkaj. Meké. Dobre, máme presne 2 minútky, takže keď vypnem videjko náhodou, no tak milujem natáčať s vami, ktorí ma sledujú a tí, ktorí dajú odber, určite vám dám srdiečko. A ja si to môžem kúpiť, vlastne kto mi dal odber, lebo ja natáčam tie videjka, ja milujem, keď ma niekto sleduje. OK, máme 2 minútky, to nám bude stačiť, ne ľudba? Dostali sme sa veľmi ďaleko, s vami by som to nedokázala, takže kmecová. Okay. Takže za chvíľku asi budem končiť, prepáčte vám. Ja by som veľmi rada ešte točila, ale ja to nedám. Máme minútky, to nemôžeme stihnúť. Ja prepáčte, že myslím negatívne, ale nemáme ani minútku. Vy myslíte, že ja prečo toto robím? Prečo toto robím? Ja si to vravím sama. Ja to nikdy nevrobím sama. Takže teraz vlastne môžem aj vypnúť to playko a môžem ísť zavaliť. Takže ľudia, veľmi ma toto videjko bavilo s vami. Dobre, takže teraz Kvejsová, ahoj a České stoly natočím potom. Aj.